Fizli, počúvajte ma, vy už naozaj nemáte čo stratiť. Naozaj. No, to je pravda, okrem revolvera už naozaj nič. Ako to myslíš? Ale tak v rámci šetrenia máme jeden revolver. A to si požičiavame v službe. A kde je teraz? Ja neviem. Ja aj vlastne vám som ho dal, šéfe. No áno, ale ja som ho dal tebe predsa. Nie, Fero mi ho zobral. O mne, ja som ho nemal vôbec. Niky ho mal. Ja som psovod. Ja aj vlastne nie. Veď ja som ho ani nemal, takže som vám ho nedal. Ne, nedal, nedal. Počúvajte, ja na to seriem. Veď sa na seba pozrite! Veď sa na seba pozrite! Veď to je hrozné! Veď ja už z tohto našeho stavu, ja už toho normálne grcam. Ja sa v noci zobudím a grcam. A ja idem do štrajku. Idem. No počkajte, počkajte. To nie je len tak. Štrajk musí mať organizáciu. No jasné, chlapci. Štrajk vždycky musí mať normálnu organizáciu. Vy musíte mať akože normálne, že štrajkový výbor, nie? Tak napríklad Stavros v Grécku, keď mali štrajky, tak on bol vieš koľkých? On bol v 7 štrajkových výboroch. No a kebyže nie je taký lenivý, tak by bol normálne aj v ďalších 4. Ale hlavne, štikučku, ale hlavne štrajk potrebuje mať svojho hovorcu. Aha. To je ten, jak sa hovorí, mozek. Ja chcem mozek byť teda. Ja chcem mozek. Môžem. Ja chcem byť hovorca. Ja chcem mozek. Môžem. Dobre, Fizli, presvedčili ste ma. Zeberem to ja. Ako bývalý policajt mám na to odborné, jak sa hovorí, spôsobilosti. No, toto neznie zle. No. Toto nie. A to chcem iba 40% z toho, čo si vydúpete navyše. Koľko? 30. Nech nežere. Na zdravie, chlapci. Tak nech vám to vyjde. Tak. Na štrajk. Na ten štrajk. Na štrajk.